Ako sme dnes sľúbili, tak naše kroky viedli do Budmeríc na tento krásny kaštiel a prišli sme si osobne skontrolovať s kolegami stav, to ako to tu naozaj vyzerá. Pozreli sme si najskôr bazén, kde sme videli, že je 56 dier, niektoré vyzerajú, že sú naozaj mechanicky poškodené, ťažko to dokázať. Pozreli sme sa na bazénovú techniku do šachty. To bol taký zvláštny príbeh o tejto bazénovej technike, lebo tá technika tam nebola, keď sme ju hľadali, zhruba pred akým časom? No, vlastne od júla sme začali preverať, kde sa stratila, že sme chceli bazén napustiť. Boli sme kontaktovaní viacerými občanmi, že prečo ten bazén nefunguje, že tu chodili aj miestni, snažili sa to okúpať. Zistili sme, že nemáme vlastne po vyčistení bazéna, že nemáme bazénovú techniku. Nemáme tam čerpadlo, ktoré vlastne robí to, aby sa bazén vôbec bolo možné napustiť. A takisto tam chýbala jednotka, ktorá dodáva chemikálie alebo triedi chemikálie do toho bazéna. Bola tu platná nájomná zmluva s obecným podnikom Budmerice, ktorý je sociálny podnik a zamestnáva teda aj telesne postihnutých, pretože to sa ministerstvu zase teraz vyčíta, že ideme brať prácu ťažko zdravotne postihnutým. Pokiaľ viem, tak v tomto areáli pracovali, myslím, že 3 takíto obyvateľia Budmeric. A od doby, kedy bola táto zmluva podpísaná, sa v tomto kaštieli a areáli udiali veci, ktoré sú v rozpore s tou zmluvou. Už s tou predchádzajúcou a už aj naďalej aj s tou, ktorú si v podstate predĺžila ty od toho decembra doteraz. To znamená, že my nemôžeme predsa legalizovať protiprávny vzťah. Keď sa tu porušuje nájomná zmluva, tak nemôžeme sa tváriť, že sa neporušuje. Pán starosta bol viackrát vyzývaný, komunikovali sme tu aj s kolegom, s ním ešte ďalšími, bol aj na ministerstve, komunikovalo sa s ním aj tu na areáli, aby tie veci, ktoré sú v rozpore s nájomnou zmluvou, dal do poriadku, ale on namiesto toho, aby ich dal do poriadku, tak sa vyhováral na 2 veci. Poprvé, že mal ústny súhlas od bývalého vedenia Ministerstva kultúry, čo je veľmi neštandardné, a po druhé, že v podstate oni si to tak nejako predstavuje, že takto by to malo byť, ale zvykovým právom, ale my sme mu vysvetlili, že je potrebné dodržať tú nájomnú zmluvu. No a keď sme nepochodili, tak potom odpoveďou na to nám nebola nejaká ústretová konštruktívna diskusia, ale okamžite útoky z médií a samozrejme tieto útoky podporili potom aj niektorí opoziční politici. Keď sme boli vo vnútri kaštieľa, videli sme tam diery, prázdne miestnosti, evidentne tam boli nejaké obrazy, sú tam teda stopy potom, že tam bola nejaká kamerová technika, všetko je to preč. A ešte otázka na vás, milí kolegovia, aby ste to teda vysvetlili, nech sa tu neobhajujem sama, by sme zatvorili tento kaštieľ pre verejnosť? Tento kaštieľ sme museli dočasne z technických príčin zatvoriť pre verejnosť, a to z toho dôvodu, že ako národná kultúrna pamiatka, ako objekt, ktorý je pamiatkovo chránený, musí mať zabezpečenie, prioritne musí mať kamerový systém, pretože v objekte sa nachádzajú prvky kultúrneho dedičstva a rovnako tento kaštieľ je poistený a v zmysle platnej poistnej zmluvy musí mať nejaké ochranné prvky, aby sme mohli v prípade nejakej poistnej udalosti si nárokovať nejakú škodu. Takže áno, dočasne je uzavretý pre verejnosť z titulu, aby sme ochránili národnú kultúrnu pamiatku pred poškodením alebo pred ďalšou devastáciou, a verejnosti môžeme povedať, že naozaj je to dočasné. V podstate kvôli týmto záležitostiam, ktoré nastali, že bolo to zistené mnoho protiprávnych konaní, napríklad neoprávnené nakladanie s majetkom, takisto aj neoprávnené sa nám zdržiavali na našich objektoch, napríklad v objekte garáže. My sme zistili časom, že máme tam nejaký schodok na elektrike a na plyne. Naši ekonomia to vyrátali zhruba na nejakých 50 000. A to vieme zdokladovať za posledné 3 roky. V podstate pán starosta... Chýba tu aj kus plota. Môžeme si to potom ukázať, aby sme teda vedeli, že kde chýba a aký plot? Áno, môžeme si to ukázať, ale ja by som to ešte dokončil. Problém je v tom, že my sme počítali s tým, pretože sme mali ústny súhlas, alebo tam dopredu pán starosta nás povedal, že nám nechá prístupové práva ku kamerovému systému, nebude to odmontovávať. Tak sme počítali, že ďalej budeme pokračovať v prehliadkách. Taká bola aj ústna dohoda. A keďže nám nezostali, my sme nemali inú možnosť, ako ten objekt momentálne zatvoriť. Kvôli bezpečnosti, o ktorej sme tu už hovorili. A ten plot teda...
O čo ide? Ten plot je veľmi diskutabilná otázka, pretože časť plotu sme zistili, že zhruba asi okolo 800 metrov nám chýba, vôbec neexistuje. Preverovali sme aj majetok, či je zaradený ten plovec do majetku, akým spôsobom. Zistili sme, že časť plota pravdepodobne to už nie je dlhšiu dobu. Podali sme trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. A časť plotu nám bol zdevastovaný a zničený buď pracovníkmi, ktorí nám vykonávali, a poviem to takto, zber dreva, ktorý nám popadalo zničeného a tak ďalej. No máme tu ešte pár takých úťoviek, samozrejme máme tu prípad krádeže dreva, ktorý tiež preverujú orgány činné v trestnom konaní, pretože môžeme sa pozrieť za nás. Tento park je naozaj veľký a on ide až tam dozadu a je tu v podstate niekoľko hektárov lesa, ktoré obospodarujeme a nevieme, kto s týmto drevom ako narábal, ale vieme, že nám chýba. Jednoducho bolo tu vyťažené drevo, bolo väčšinou teda hodnotené, že to je kalamitné drevo, ale už tu zrazu nie je. Takže keďže tu bolo a už tu nie je, tak zrejme zmizlo a nezmizlo samo od seba, takže preverujú to orgány činné v trestnom konaní. To by som len chcel upozorniť, že my nemáme nič proti obyvateľom Budmeric, aby to tak nevyznelo. Práve naopak, my si ich vážime, myslím si, že mnohí z nich sa aj podielajú na tom, že ten park je v takom stave, akom je. To znamená, že určite mnohí aj dobrovoľnícke hodiny tu strávili. Ale musia aj obyvateľia Budmeric pochopiť, že jednoducho, pokiaľ sú platné zmluvy, musia sa dodržiavať, pokiaľ sú platné dohody, musia sa dodržiavať. A pokiaľ ich obecný podnik nedodržiaval tú zmluvu, porušoval ju a jednoducho ministerstvo si musí chrániť tento majetok, pretože to majetok Slovenskej republiky, je to majetok všetkých, tak musia to pochopiť, že my nemôžeme čakať na to, kým sa tu budú konať ďalšie protiprávne kroky a sa ďalej znehodnocovať majetok štátu. Ty si prenajal kaštiel za 100 eur. Kto určil túto sumu? Áno, tento krásny kaštiel som si dovolil prenajať na niekoľko hodín, všetci tvrdia, že na 2 dní, bolo to niekoľko hodín za takú pomerne symbolickú sumu, ale to sa chcem poďakovať pani ex-ministerke Milanovej, ktorá tieto sumy nastavila a my sme v podstate použili tieto sumy. Teraz pokiaľ viem, tak kolega aj s ďalšími kolegami pripravujú nový cenník, ktorý by mal trošku lepšie reflektovať nejaké tie potreby a trhovejšie ceny, takže keď bude treba, tak samozrejme ja veľmi rád doplatím ešte koľko bude treba podľa nového ceníka, pokiaľ teda pán Heger alebo pán Naď alebo ďalší budú chcieť. Áno, pán Heger aj Naď som chodia na návštevy a ja by som chcela povedať, že aj pre obyvateľov Budmeric, ale aj pre všetkých návštevníkov, ktorí chcú prísť na toto krásne miesto, lebo naozaj je tu nádherne, ale musíme napraviť chyby, ktoré sa tu udiali, že ste všetci vítaní a budeme sa snažiť čím skôr sprístupniť tento kaštiel v Budmericiach pre širokú verejnosť.